Vítajte, dnes vám predstavím veľký dvojizbový byt s balkónom v obľúbenej mestskej časti Podborova. Ideme sa naň pozrieť. Tento byt s výmerou 64 m2 prešiel rekonštrukciou a čaká práve na vás. Pozostáva z dvoch veľkých izieb, kuchyne, kúpeľne, WC, priestrannej chodby a balkóna s pekným výhľadom. Ak vás táto ponuka zaujala, rada vám ju ukážem aj osobne. Volám sa Beata Belková zo spoločnosti Pekné reality a nezabudnite nás sledovať na našich sociálnych sieťach.